Jdeš pradlen košile? Hej. Tak to potom dát na šetrný cyklus. OK. To čo robíš? Dávam šetrný cyklus. Prečo krútiš koleskom do opačnej strany? A prečo? Lebo môžeš poškodiť celý mechanizmus. A to odkedy? Odvtedy, čo sa všetko krúti podľa smeru hodinových ručičiek. Ako keď si nastavuješ čas na hodinkách. Ale ja si čas na hodinkách nastavujem tak, že krútim koleskom proti smeru ručičiek. A Tomáš, to sa nesmie. A to už prečo? Ak by výrobcovia hodiniek rovnako ako výrobcovia práčiek nechceli, aby sme otáčali koleskom proti smere, tak by to vyrobili tak, aby sa kolesko dalo otáčiť iba do správneho smeru. Myslím, že veta, ktorú teraz hľadáš, je mám ja ale inteligentného syna.